Takže čaute ľudia, vítam z nového videa a dnes hráme ako vždy Critical Ops. Stačí kecov a užívajte si videjko. No, teraz sme išli na Bčko, lebo si chcem len tým bombili, tak ich ideme defiznúť. Ale idú z dola, takže ideme ich postrieľať všetkých. Ideme, jak vždy, z hora ich postrieľať. Som honil gráda, som myslel, že si to honí, ale dostal odo mňa nejaký typeček. A ideme znovu dole. Ich tam skúsi poslať. A dal nám nejaký damage, ale aj tak sme ho zabili. A ďalší sme ho zabili a dali sme mu headku. Ale išiel, prebijeme si, nemali sme náboje. A teraz sme ho zabili, hej, dobre. No, menili sa tými, sme za teroristov a ideme po tých bombách. A utekám rýchlo, aby nás nezabila bomba. Ešte zabijeme rýchlo teroristu, áno, stihli sme. Ideme rýchlo znovu kvednúť, lebo sa nám to idejú tam. Dobre, dostal. No a toto bude asi všetko a dúfam, že sa vám video páčilo. Tak zatiaľ čaute!